Dobrý deň. Minulý týždeň bol bohatý na udalosti v našom okrese a náš spravodajský tím nemohol pri nich chýbať. Sledujte nové vydanie spravodajstva Rimavín. Nespokojní štrajkujúci učitelia vytvorili na hlavnom námestí živú reťaz. Prvý denný stacionár pre zdravotne postihnutých otvoril svoje brány. Na okresnom úrade sa rokovalo o konkrétnej podobe akčného plánu rozvoja okresu. Starostovia obcí sa poprvýkrát zabávali na spoločnom plese. Učitelia naďalej štrajkujú. Svoju nespokojnosť vyjadrujú rôznymi protestnými aktivitami. V Rimavskej sobote na hlavnom námestí vytvorili živú reťaz. Podporiť ich prišli rodičia, študenti aj zdravotné sestry. Symbolický zvuk zvonca odštartoval protestnú akciu štrajkujúcich učiteľov na hlavnom námestí. Zišlo sa ich tam niekoľko desiatok. Touto akciou chceli poukázať na nespokojnosť so stavom slovenského školstva. Tam vás vyzerá to tak, že po dlhšej prestávke 26-ročné je opäť na námestí, aj keď na inom námestí, ako pred 26 rokmi. Ale teraz sme tu vlastne väčšinou školáci. Vítam zástupcov rimavsko-sobotských škôl, ale aj škôl z okresu. Vítam vás všetkých. Na akcii vystúpili aj zástupcovia štrajkujúcich škôl, ktoré vo svojich príhovoroch vyzývali vládu k splneniu troch základných podmienok skvalitnenia školstva. Opätovne vyzývame vládu Slovenskej republiky, Národnú radu Slovenskej republiky, aby neodkladne legislatívnymi opatreniami zabezpečila zvýšenie tarifných platov všetkých pedagogických a odborných pracovníkov školstva na úroveň aspoň 80% vysokoškolských vzdelaných pracovníkov v našom národnom hospodárstve. Nechcem to, aby študenti, ktorí sa vychovávajú na Slovensku, odchádzali húfne do zahraničia, hľadali kvalitnejšie vzdelanie a zostávali v zahraničí. Kto nám zostane na Slovensku? To je veľká otázka, ktorú pocítime, ak neurobíme niečo preto, aby to tak nebolo, pocítime to o niekoľko rokov. A potom už bude neskoro. Chcem od štátu, aby vlastne prilial viac peňazí dával do školstva a aby učiteľ sa nebol viacej sociálnym prípadom, ale sa mu prinavrátila jeho vážnosť. Učiteľov prišiel podporiť aj primátor mesta Rimavskej soboty. Vážení učitelia a učiteľky, ja osobne som presvedčený, že váš boj bude úspešný. Prišli sme hlavne kvôli tomu, aby sme vyjadrili svoju nespokojnosť s tým, kam sa školstvo uberá. Sú to naozaj roky, čo učitelia sa snažia, tvrdo pracujú a ich práca nie je hodnotená. Všetci my, študenti, chceme ísť preč a ja plánujem ísť preč. A potom viem, že bude ťažké sa vrátiť späť, ale chcela by som prísť, lebo potrebujeme ľudí tu mať na Slovensku, nejakých lepších. Súhlasím so všetkým, o čo tu v tomto štrajku ide, aby učitelia mali zvýšené platy, aby školstvo bolo naplnené peniazmi, aby status učiteľa znamenal niečo, čo znamenal kedysi. Do živej reťaze, ktorú vytvorili okolo celého námestia, sa zapojili nielen učitelia z regiónu, ale aj študenti. Pre televíziu Rimava, Katka Kantorová. V piatok 29. januára na okresnom úrade v Rimavskej sobote sa rokovalo ohľadom akčného plánu na podporu a rozvoj znevýhodnených regiónov. Na piatkovom rokovaní sa stretla expertná skupina vlády s okresnou akčnou skupinou Rimavskej soboty a hľadali spoločné riešenie, ako vytvoriť pre okres lepšie pracovné podmienky. Tu sme sa pokúsili nájsť synchronizačnú platformu, ktorá by nám umožnila motivovať výraznejšie starostov, najmä v oblasti podnikov verejných služieb. Potrebujeme veľmi rýchlo zmeniť najmä duálne vzdelávanie, praktické vzdelávanie marginalizovaných skupín, predovšetkým na jednoduchšie povolania. No a potrebujeme troška rozvinúť aktivitu aj v oblasti poľnohospodárskeho sektora. A myslíme si, že ten potenciál toho okresu je možné
využiť rýchlejšie. Cieľom celej aktivity je zamerať sa hlavne na nezamestnanosť, využitie miestnych zdrojov a vznik tzv. Obecných podnikov. Veľmi dobrú skúsenosť s prosperujúcim obecným podnikom majú napríklad v obci Spiský Hrhov. Tak my fungujeme 15 rokov a máme takú širokú škálu aktivít. V prvom rade sa venujeme biopalivám, to znamená vyrábame štiepky, peletky, brikety. V druhom rade je tam stavebná činnosť, venujeme sa také špecifické technológie, ktorú sme si nastavili, lebo máme určité suroviny, takže vlastne na základe toho stavame drevostavby. Tretia vec, venujeme sa výrobe uľov, hračiek a taký drevársky program. No a momentálne spúšťame sušenie čajov a balenie a celá distribúcia okolo toho. Čiže vlastne my stále nejak nabaľujeme tie veci a skúšame, čo ide, čo nejde. Projekt na zvýšenie zamestnanosti v našom regióne predstavili na stretnutí zástupcovia občianskeho združenia Naša Sobota za spolupráce s viacerými zástupcami miest a obcí z okresu. Predbežný akčný plán mnohých príjemne prekvapil a stretol sa s vynikajúcim ohlasom. Bolo teda povedané aj prezentácia, čím združuje miest a obcí Gemera Malontu aj z Našej Soboty, ktorá je taká spoločná, bola hodnotená naozaj vysoko pozitívne, s tým, že aj zástupca, teda hlavný tejto skupiny, pán Chodoba, označil to, že sú milo prekvapení prípravou tohto materiálu. Priznám sa, že som veľmi prekvapený. Čakal som, že to bude v ďaleko horšom stave. Na počudovanie tá mladá skupina ľudí, ktorí sa toho chytili, dala tomu veľmi dobrú koncepciu. A mám taký pocit, že by sa mohlo narodiť takých pár kilometrových záchytných projektov, ktoré by mohli naozaj tie aktivity naštartovať. Dobré pocity zo stretnutia majú aj samotní zástupcovia občianskeho združenia Naša Sobota. Akčný plán má skutočné kontúry a celý projekt je zameraný na zamestnanosť. A nejak cieľom tejto celej aktivity je podporiť určité projekty, na druhej strane nepodporovať ich, by som povedal, bezhlavo, ale vyslovene podporovať ich za účelom zvyšovania zamestnanosti. Takže celá tá agenda, ktorá sa bude niesť v tomto duchu zo strany vlády, bude sa niesť určite v znamení zamestnanosti. To znamená, ak niekto niekoho zamestná, získa za to určité výhody. Chce sa tu naštartovať určitý proces, ktorý by mal potom samozrejme mať dlhodobý udržateľný charakter a mal by podľa môjho názoru už potom fungovať sám, takže ja z toho mám veľmi dobrý pocit. Akčný plán by mal v priebehu 5 rokov priniesť do regiónu výrazný pokles nezamestnanosti. Pre televíziu Rimava, Katka Kantorová. Od januára 2016 začalo v Rimavskej Sobote svoju činnosť coworkingové centrum pre zdravotne postihnutých. Je to prvé centrum takéhoto charakteru na Slovensku. Zakladateľom denného stacionára Veronika je občianske združenie Centrum pre rozvoj zamestnanosti. Nachádzame sa pred denným stacionárom Veronika. Poďte sa s nami pozrieť, ako vyzerá ich bežný deň. Denný stacionár ponúka zdravotne postihnutým rôzne aktivity. Je tu bezbariérový prístup a klienti ho môžu navštevovať podľa svojich osobných potrieb. No, ja by som tých klientov rozdelil do takých dvoch základných skupín. Jedna skupina sú vlastne tí ľudia, ktorí, by som povedal, budú sa skôr venovať takým tým tvorivým aktivitám, voľnočasovým, proste kde tá činnosť pôsobí tak terapeuticky, aby ten človek sa nejakým spôsobom rozvíjal a napredoval. Druhá časť tých klientov, ktorí samozrejme tiež musia spĺňať tie kritériá, čiže musí to byť človek so zdravotným postihnutím, s odkázanosťou na pomoc inej fyzickej osoby, ale sú to ľudia, ktorí možno potrebujú doplniť nejaké kompetencie, svoje zručnosti, aby sme mu pomohli sa dostať na trh práce. Ľudia so zdravotným handicapom majú možnosť výjsť z prostredia 4 stien a efektívne tu využívať svoj voľný čas. Varenie, pečenie, maľovanie obrazov, zbieranie byliniek či rozvoj počítačových zručností. Množstvo aktivít ponúka nové možnosti, ako zvýšiť kvalitu života týchto ľudí. Chcel byť kovú techniku a to budú také
gule. Čiže na ozdobu. Na také ozdoby, proste. No, robíme tieto pompom kvetíky zo servítky. Bude to asi pekne vyzerať, neviem. Cieľom coworkingového centra je prebudiť v klientoch najmä pocit užitočnosti, sebarealizácie a pomôcť im uplatniť na trhu práce. Postupne chcú vyhľadať aj zamestnávateľov, ktorí by boli ochotní takýchto zdravotne postihnutých ľudí zamestnať. Chceme dlhodobo pracovať so zdravotne postihnutým klientom, monitorovať ho dlhodobo, pripravovať ho na ten trh práce. V rámci jeho fyzických aj psychických možností. V centre cíti domáce prostredie, vládne tam pokoj a príjemná atmosféra. Mne sa páči dobre, ja si myslím, že to je veľa dobrých ľudí, ktorí pomôžu deťom, aby mohli mať veľa kamarátov. O to, ja si myslím, že táto chránodenie je o tom, že je to dobrý kolektív, naozaj si jej chválim všetkých vás, že akí ste dobrí ľudia, naozaj chcem, aby ste sa naozaj tomto venovali. Keď človek cíti takú užitočnosť, alebo je užitočný pre spoločnosť, pre seba, pre svoju rodinu, to je to najlepšou terapiou. Čiže aj ten zdravý človek, pre toho zdravého človeka je to veľmi dôležité a dvojnásobne je to dôležité pre toho zdravotne postihnutého. Nedaleko Rimavskej Soboty pri obci Hajnáčka máme svetoznámu paleontologickú lokalitu Kostnú dolinu. Gemersko-Malohonské múzeum nedávno vynovilo a rozšírilo stálu expozíciu o tomto vzácnom území. Pozostatky rôznych pravekých zvierat začali obyvateľia objavovať v okolí Hajnáčky už v 19. storočí. Stávalo sa tak najmä po veľkých dažďoch a povodniach, kedy boli veľké kosti vyplavené na povrch. Na tejto lokalite nachádzame pozostatky živočíchov a rastlín, ktoré sú staré približne 2,8 až 3,3 milióna rokov, pochádzajú z konca tretieho hôr. V tomto období naše územie vyzeralo ešte úplne inak ako dnes. Územie pokrývali vlhké dažďové pralesy. Celá klíma bola subtropická a pripomínala klímu dnešnej juhovýchodnej Ázie. A na území ešte existovali činné sopky. A pravdepodobne výbuch jednej z týchto sopiek zakonzervoval pozostatky živočíchov, ktoré sa nachádzali v blízkosti a v usadeninách Marového jazierka v Kostnej doline. Nevšedné nálezy kostí rôznych zvierat si všimli odborníci a od začiatku 20. storočia tu paleontológovia a geológovia vykonali viacero veľkých výskumov. Lokalita Kostná dolina je jedným z najvýznamnejších nálezísk pozostatkov tapíra Tapirus arvernensis v Európe. Môžete ich vidieť napríklad aj v tejto vitrine. Našli sa tu hlavne rôzne úlomky stavcov, úlomky končatinových kostí, úlomky rebier, tiež úlomky čelustí a zubov. Ďalším takým veľkým cicavcom, ktorého pozostatky sa tu našli, bol mastodont Anancus arvernensis. Z neho sa tu tiež našli hlavne rôzne úlomky klov. Je tiež zaujímavé, že napríklad v 19. storočí z týchto klov ešte vyrábali na území gombíky. A tiež úlomky rebier, úlomky zubov a úlomky končatinových kostí a klobové hlavice. Stála expozícia ponúka návštevníkom múzea aj množstvo ďalších pravekých unikátov. Šablozubého tigra, tej našej pandy, pandy Parailurus hungaricus, ale tiež opic rodu cerkopitecide, napríklad poletušky, ale tiež prajelenie, rôzne druhy takých ďalších párnokopytníkov, ale tiež vidry a napríklad bobra, ale tiež aj rôzne druhy vtákov a tiež aj mnoho druhov rastlín. Okrem stálej časti expozície si návštevníci Gemersko-Malohonského múzea môžu počas roka pozrieť aj rôzne výstavy, kde sa zoznámia s históriou, geológiou a inými zaujímavosťami regiónu. Pre televíziu Rimavá Katka Kantorová. V Rimavských Janovciach sa minulý týždeň v piatok stretlo približne 50 starostov a primátorov z Rimavsko-Sobotského okresu. Tento raz však nešlo o žiadne rokovanie, ale o priateľské stretnutie spojené so zábavou. Konal sa totiž prvý starostovský ples. Kultúrny dom v Rimavských Janovciach sa pod rukami a kreatívnymi nápadmi Euky Benkovej zmenil na nepoznanie. Do nádherne vyzdobenej sály postupne prichádzali hostia, ktorých ešte pred vstupom čakal fototermín. Atmosféra bola od samého začiatku veľmi príjemná. Úsmavy, priateľské pozdravy a podania rúk. Starostovia sa vzájomne zvítali a predstavovali si svoje polovičky.
Ples otvoril starosta hosťujúcej obce Stanislav Krahulec s predsedom Zmogamu Petrom Ináčom. Po slávnostnom príhovore a prípitku im patril aj prvý tanec večera, viedenský valčík. S nápadom zorganizovať ples prišlo pár starostov z okresu. To bola prvá myšlienka, že aby sme sa vzájomne spoznávali a združovali spoločne a ťahali za jeden koniec, nakoľko sú určité vízie, ktoré by sme chceli dosiahnuť spoločne. Druhá, že aby sme zapojili do toho aj inštitúcie, ktoré pôsobia na území okresu Rimavská Sobota, či sú to už predstavitelia štátnej správy. A sme veľmi radi, že máme ďalšieho partnera, a to je občianske združenie Naša Sobota. Je dôležitá spolupráca s kýmkoľvek a so starostami zvlášť, pretože starostovia sú ľudia, ktorí riadia túto spoločnosť a veľmi sme radi, že sme sa mohli takéto akcie zúčastniť. Starostovia takéto neformálne stretnutie privítali, pri dobrom jedle prehodili pár slov nielen o politickej situácii, ale aj o bežných problémoch života. Spokojný som veľmi už len preto, že je veľmi dobrá účasť a som rád, že aj keď boli v začiatku problémy s účasťou, ale nakoniec starostovia pochopili, že prečo a aký dôvod celej tejto akcie je. Takže naozaj účasť je bohatá. A tu je taká atmosféra, že sa môžeme stretnúť aj s novými starostami, voviezi do k štátnej správe, k verejnej správe, takže aj v inom zmysle, nielen ako za okienkom, by som povedal. Tak ja ako novozvolená starostka to veľmi privítam a som veľmi vďačná, že sa podujali vytvoriť toto podujatie a zorganizovali ho v takejto skvelej úrovni aj zábave. Všetko robíme ako pracovne. Každý sa zaoberá buď s rozvojom z vašich obcí alebo s tými vecami, takže teraz si vieme odreagovať od tej každodennej práce a starosti. Počas celého večera do tanca hrala hosťom známa hudobná skupina Sandrejovci z Hostišoviec. Na rôzne známe hudobné hity predviedli starostovia zaujímavé tanečné kreácie. Program im spestrel svojim vystúpením folklórny súbor Kmotrovci a Kmotri z Detvy. Do spevu a tanca prizvali aj hostí. O polnoci prišla na rad tombola. Mnohí sa jej nevedeli dočkať. Rozložili tombolové lístky a očakávali vylosovanie toho ich šťastného čísla. Veď ceny boli naozaj zaujímavé. Je to modrá deviatka. Takže modrá deviatka bez akéhokoľvek symbolu. Táto pani nám prichádza, je to správne, výborne, takže získavate poukaz na školenie. Tradície starostovského plesu plánujú pokračovať. Na budúci rok by sa mali opäť stretnúť v Rimavských Janovciach. Pre televíziu Rimava, Beata Kováčová. S touto reportážou sa zo spravodajstva Rimaviny s vami lúčime. Zostaňte však naďalej s nami, nasleduje Šport s Oskarom. Svoje tipy a námety na reportáže nám posielajte na mailovú adresu redakcia@tvrimava.sk. Dovidenia. Futbalisti MŠK Rimavská Sobota pokračujú v príprave na jarnú časť Doxbet ligy. V uplynulých dňoch si vyskúšali nevďačnú úlohu fackovacieho panáka. Rimavsko-sobotský tím hostil v treťom zo série prípravných zápasov Duklu Banská Bystrica. Duel účastníkov druhej ligy bol hladkou záležitosťou hostí. Banskobystričania prevýšili Soboťanov v každej hernej činnosti. MŠK podľahol Dukle 1-8, v drese domácich skóroval Husaník. Asistent trénera Miroslav Kéry okomentoval túto vysokú prehru výstižne. Jedno jediné slovo, katastrofa. Po prvom polčase prehrávali Soboťania 0-4. Zápas odhalil ich rezervy. V kondícii, spracovaní lopty, vo všetkom zaostali z Bystricu a to môžeme povedať, že druhý polčas Bystrica hrala vo vychádzkovom tempe.
Sobotianom hrozilo, že sa môže na ich účet zrodiť dvojciferný výsledok. Obavy z toho priznal aj Kerry. Určite áno, ako si myslím, že Bystrica mohlo dať kľudne 12 gólov. Bez nejakých problémov. No paradox na tom je, že z tých 8 gólov 7 bolo z 5, tak tá obrana bola úplne deravá. Budeme s tým musieť niečo robiť, ale momentálny stav to nedovolí. V zostave MŠK nastúpili proti Dukle jednak niektorí hráči z jesenného kádra, ďalej dorastenci, hráči, ktorí boli na hosťovaniach v nižších súťažiach a dvaja hráči na skúške. Vo mladenom mužstve chýba kvalita. Škrípe to v defenzíve i v ofenzíve. To je daný stav a je vlastne na funkcionároch, že či sa to zlepší, alebo to bude stagnovať, alebo to ešte upadne viacej. Limitujúcim faktorom sú financie. Ešte horšie pre Rimavskú Sobotu, pritom dopadla jej následná konfrontácia s druholigovým MFK Lokomotíva Zvolena. Futbalisti MŠK utrpeli v meste pod Pustým hradom výprask 10-0. V zostave Sobotianov sa tam objavili viacerí hráči zo zahraničia. V piatok 29. januára sa odohralo už 14. kolo amatérskej hokejovej ligy. Piatok 29. januára sa na zimnom štadióne v Rimavskej Sobote odohralo už 14. kolo amatérskej hokejovej ligy. V prvom zápase sa proti sebe postavili Kokava nad Rimavicou a MHK Revúca, ktorá sa mohla tešiť z výsledku 8-1. V ďalšom zápase si zmerali sily Omega Rimavská Sobota a Hornec Rimavská Sobota, kde Hornec aj napriek zraneniu Martina Stašáka zvíťazil po samostatných nájazdoch 4-3. V poslednom zápase medzi Klenovcom a Vajdraven Rimavská Sobota ste mohli vidieť výhru Klenovca 3-1. V sobotu 30. januára sa na zimnom štadióne v Rimavskej Sobote predviedli HC Rebelión Gelnica a Rimavská Sobota. V sobotu 30. januára nastúpili hokejisti HKM Rimavská Sobota na svoj posledný domáci zápas proti HC Rebelión Gelnica. To duel bol pre Sobotianov veľmi dôležitý, pretože sme bojovali o miestenku do play-off. V úvode stretnutia sa hral veľmi vyrovnaný hokej. Obe mužstva mali niekoľko šancí, hra sa presúvala z jednej strany na druhú. Veľká šanca sa zrodila na našej strane už v úvode, keď sa Marek Filo po prieniku ocitol z očí v oči brankárovi, no jeho strela tesne minula bránku. Následne sme hrali prvú presilovú hru, no bohužiaľ sme ju nevyužili. V poslednej minúte rozhodca poslal na trestnú lavicu nášho hráča a super túto možnosť na strelenie úvodného gólu využil. Autorom gólu bol Peter Findura. Ešte so záverečným hvizdom prvej tretiny rozhodca udelil vzájomný trest hráčom oboch mužstiev a tak sme druhú tretinu začínali v hre 4 proti 4. Aj druhá tretina sa začínala vylúčením. Už po 28 sekundách odišiel na trestnú lavicu hráč Gelnice Matúš Petričko, ktorý v minulosti obliekal dres Rimavskej Soboty. Hra 4 proti 3 nám evidentne vyhovovala, pretože už po 10 sekundách sa k puku dostal Michal Šagát a po prihrávke Viktora Kubenka vyrovnal. O pár sekúnd prišlo k ďalšiemu vylúčeniu na našej strane a hostia opäť využili presilovú hru a druhýkrát v zápase sa ujali vedenia. V druhej tretine sme hrali s obrovským nasadením, čomu nasvedčuje aj strelecká prevaha 11-6, no naše strely zlikvidoval výborne chytajúci brankár hostí Juraj Sedláčko a taktiež aj obetaví hráči, ktorí si dôkladne pokrývali našich hráčov a nedovolili sa im presadiť. Do tretej tretiny sme vstúpili s jedným cieľom vyrovnať. No bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Už v 46. minúte našu snahu zmaril Dominik Laškody, ktorý zvýšil na 1-3. S plynúcim časom sa naše sny o hladkom postupe do play-off postupne rozplývali. 3 minúty pred koncom Gelničania ešte potvrdili svoje víťazstvo a na konečných 1-4 upravil Jakub Hadbavný. Už o týždeň sa v poslednom zápase základnej časti rozhodne, kto postúpi zo 4. priečky do play-off, Rimavská Sobota alebo Brezno. Aby sme mohli postúpiť, v Dolnom Kubíne musíme bojovať naplno, čo nebude ľahké, ale nie nemožné. Pre televíziu Rimava, Dávid Sabacký. Na záver si vás dovoľujem pozvať 13.2. o 18. hodine na zápas hviezd Mestskej florbalovej ligy, ktorý sa bude konať v telocvični základnej školy Mihája Tompu na sídlisku Západ. To je na dnes zo športu všetko. Moderátorky oblieka Móda Paris X a svadobný salón Valentína Rimavská Sobota.